Košice, Košice. Natáša Lejsiová, ani to celé družstvo už neabsolvuje veľa tých tréningov pred zápasom so Skyom, veľmi ťažkým stretnutím, stihne sa to všetko doladiť do tej správnej podoby, ktorú budeme potrebovať v stredu? Ja pevne verím, že áno. Veľmi nám prospelo, že sme mali týždeň voľno, že sme nemali v strede mikrocyklu žiadny zápas. Dali sme im väčšie voľno tým dievčatám a potom sme následne viac my pritvrdili, najmä v útorok a stredu. Myslím, že nám to trošku oživilo nohy a už vlastne ten štvrtok a piatok sme sa pripravovali tak striedavo na ten Ružomberok a na to Skio. Opäť sme pozreli s Peťom Jankovičom, s asistentom, posledné tri zápasy, čo Skio odohralo. Ja pevne verím, že sa trafíme do scoutingu a že ten divák, ktorý nás príde podporiť, ja dúfam, že nás príde podporiť naozaj v hojnom počte, lebo jeho hlasivky budeme naozaj potrebovať, sa nakoniec po zápase bude s nami tešiť. Doteraz sme hovorili o tom, že chceme byť družstvo obrán. V zápase proti Ružomberku sa nám to, myslím si, minimálne v tom prvom polčase podarilo, takže už to len presunúť, nadviazať a aplikovať na zápas proti Skiu. Tak, keď sa stavia hrať, neviete ho postaviť za 2 dní. To isté je o defenzívnom systéme, aj keď máme viacero hráčov, ktoré sú ladené defenzívne, nedá sa to proste nejako spolu sklúbiť, že to hneď začne fungovať. Ja si osobne myslím, že sme na celkom slušnej ceste, len treba udržať tú intenzitu, koncentráciu a tou cestou, ktorou sme sa pohli. Na druhej strane aj my tréneri alebo aj diváci musia byť trošku trpezliví, proste nie je to zo dňa na deň a ja verím, že čím viac budeme spolu a čím viac sa to budeme sústrediť, že tá aj naša defenzívna robota bude ešte kvalitnejšia. Dokážeme niečo z nej aplikovať proti našej v minulej sezóne, ale dnes už bývalej hráčke, Danielle McRae, ktorá patrí naozaj spolu s Makijovou a Godénovou k tým ťahunkám z Kia v aktuálnej sezóne? Ja si myslím, že pre Danielu to nebude ľahký zápas. To je to prostredie, ktoré pozná. Určite bude mať trému, ale na druhej strane treba priznať, že to Skio začalo naozaj fantastický euroligovú sezónu. Vyhrali prvé 4 zápasy, to sú 2 ťažké zápasy vonka, porazili doma na Deždu. Minulý týždeň porazili v talianskej lige na pôde Taranta Taranto, minuloročného majstra, čo naozaj sú v takom psychickom laufe, ale ja si myslím, že my máme dostatočnú kvalitu na to, aby sme ten zápas zvládli tak, ako si my predstavujeme. Pôjdeme určite do toho nabudení a môže to samozrejme dopadnúť hoci ako, ale ja pevne verím, že po zápase všetci odídeme z tejto spokojní.